Dobrý večer. Bojovali do posledných sekúnd, ale víťazstvo im tesne ušlo. Naše basketbalistky sa rozlúčili s majstrovstvami Európy vo Francúzsku prehrou so Švédskom 72-75 a obsadili konečné 12. miesto. Tým Ivana Vojtka bol v 8-finálovej skupine najbližšie k úspechu, hoci prehrával takmer celý zápas. Švédky viedli 13-11 a keď ďalší úsek hry vyhrali 13-0, všetko nasvedčovalo tomu, že aj tento duel prinesie sklamanie z našej hry aj výsledku. Polčas vyhral súper 46-36, no po zmene strán prišiel náš nápor. Viackrát sme sa priblížili na rozdiel 2 bodov a v samom závere dokonca na 1. Podržalo nás útočné doskakovanie. Po 3 zápasoch, ktorých sme neprekročili 50-bodovú hranicu, prišlo zlepšenie, lenže úspešnosť streľby bola opäť nízka a minuté vyložené pozície na stáli víťazstvo. S turnajom sa lúčime s 1 výhrou a 5 prehrami i vedomím, že štvrťfinálové brány stáli pri vysoko. Výkon s výnimkou tých 5 minút druhých v prvej štvrtine bol v podstate dobrý. Dneska sme to prehrali vyslovene kvôli tomu, že sme nedávali jasné veci spod koša. Som sa snažila, čo mi síly stačili, ako sa hovorí. A o to ma mrzí, že určite sme dneska mali na tej Švédky. Bolo to o mnoho lepšie, nielen v obrane sme bojovali, ale aj v útoku tam začalo padať, videli sme sa lepšie. Škoda, že to prišlo až posledný zápas turnaja.